Tak čo sme si ich aj rozoberali s trénermi, so staffom, tak videli sme, že sú fyzicky veľmi dobre pripravení a hlavne aj veľmi futbaloví, čiže majú to také vyrovnané. Takže nie je to len také to severské klasické mužstvo, čo to má všetko na fyzičnosti, ale sú aj technicky vybavení veľmi dobre. Takže nás čaká ťažký zápas a podľa mňa v tej fyzičnosti sa aj budeme musieť vyrovnať, hlavne v tých súbojoch, vyhrávať ich. A potom s tou loptou futbal hrať vieme a myslím, že tie naše veci by na nich mohli platiť. Tak možno to bude nejaká ich nevýhoda, pretože je to, ak je najlepší, tak určite jeden z najlepších hráčov ich mužstva, čiže ich to niečo oslabí, ale majú tam vpredu aj tak výborných hráčov, kvalitných na svetovej úrovni, čiže to bude určite ťažké, ako vravím, nejaká možno menšia nevýhoda to pre nich bude, ale myslím, že to vedia nejakým spôsobom vynahradiť a budeme sa musieť s tými ostatnými hráčmi popasovať. Tak vlastne od prvého dňa sme pracovali na nejakej defenzívnej fáze, na pressingu, pretože ako nám aj tréner vravil, že v tých posledných dvoch zápasoch to nebolo úplne optimálne, úplne to, čo sme možno robili dovtedy. Takže na nejakej tej tempistike, ten timing načasovať, kedy do toho pressingu ísť, kedy neísť, kedy radšej počkať a kedy ísť tak všetci spolu, čiže od toho prvého dňa sa na to chystáme a na tom sme tak najviac pracovali. Tak asi áno, je to hlavne o tej ochote behať, ochote šprintovať, ochote sa obetovať pre to mužstvo. O tom to je hlavne. A potom sa samozrejme aj nejako mentálne nastaviť na to, že nenechať sa nejako ľahko obísť, pretože potom celý ten pressing je zbytočný. Ale áno, súhlasím, je to hlavne o tom mentálnom nastavení a o tom sa obetovať pre to mužstvo a robiť to vždy naplno a v plnom šprinte.